Milí diváci, krásny nový rok 2020 vám želáme, to hovorím v mene celej redakcie RTV Stará Pazova. Verím, že ste vstup do nového roka prežili veselo, radostne a s vašimi najmilšími. Deň po dni ide a nezastaví sa, už tu máme 5. január a s ním 381. časť tejto relácie. Počas novoročných sviatkov sme mali v redakcii trochu voľnejšie tempo, striedali sme sa len v tých nevyhnutných službách, preto dovoľte, aby sme sa v čase vyhradenom pre dnešok vrátili o nejaký čas dozadu, do divadla, na vianočný koncert, ktorý pripravili folklórny súbor Klasy a slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Pozrieme si vystúpenie plné spevu, tanca a dobrej muziky. Nech sa páči. Oslavovať, chvele i sem, kde oslavuje.
Povedzte mojej materi, povedzte mojej materi, oj, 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 nak ma nečaká k večeri, nak ma nečaká k večeri, ani na zajtra k obedu, ani na zajtra k obedu, oj, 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 lebo ma drápi odvedu, lebo ma drápi odvedu. Povedzte mojej materi, povedzte mojej materi, oj, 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 nak mi šije pár košeli, nak mi šije pár košeli, tú prvú tenku ľanovú, tú prvú tenku ľanovú, oj, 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 tú druhú hrubú kmentovú, tú druhú hrubú kmentovú. V tej prvej budem ležať, v tej prvej budem ležať, oj, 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 tej druhej budem vysieť, tej druhej budem vysieť. Nevešajte ma na duby, nevešajte ma na duby, oj, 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 lebo ma zjedia holuby, lebo ma zjedia holuby, ale ma vešajte na jedľu, ale ma vešajte na jedľu, oj, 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 kde milá chodí na vodu, kde milá chodí na vodu.
všetci, čo sa defenzívny štát a tým štát, máme hlásiť pred hauptkomandou, pasovať na 11. augusta, roky panie, 1810. Nech vystúpia nasledovní mladí muži. Thank you.
Thank you.
Vážení diváci, teší nás, že potleskom odmeňujete každý bod, ktorý ste si doteraz pozreli na tomto večierku. Úvodom sa vám predstavil zmiešaný zbor tývy a vianočnými koledami a potom jeden kovačičan, Pavel Ďuriš, ktorý dnes večer spieval, ale on ináč hráva na 9 hudobných nástrojoch. Rád spieva, rád vystupuje aj s Pazovčanmi a považuje sa vlastne, čiže hovorí za seba, že je veľký kamarát Pazovčanov, preto on dnes večer bol na tomto programe. Po ňom nasledoval folklórny súbor Klasy a najmladší speváci Lea Jašová, Anita Bogdanovičová a Viktor Mitnáver, ktorému toto bolo premiérne vystúpenie v Starej Pazove potom, ako zaspieval na festivaloch v Šíde a v Kovačici, kde vlastne spievali aj jeho dve kamarátky Anita a Lea, ktorá si tento rok bude pamätať podľa účasti na festivale v Nadlaku, kde sa jej dostala špeciálna cena orchestra. V pokračovaní programu vystúpila najmladšia detská folklórna skupina, ktorá po úspechoch na jarných stretnutiach a postupe na prehliadku do Badneviec, kde prezentovala vojvodinu s choreografiou, čiže zvykom nedeľné popoludnie, ovenčila sa aj plaketou a šoškou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a stala sa víťazom festivalu Zlatá brána v Kisáči. Ako odmenu týchto tanečníkov na leto očakáva zájazd na Slovensko do Zlatých Duloviec. Predtým však tancovali na tomto javisku, kde spievala aj Danuša Vestegová. A čoskoro vystúpia ďalší tanečníci. Bude to najstaršia detská folklórna skupina Pazovského spolku, ktorá v tomto roku získala strieborný odznak na hudobnom festivale detí vojvodiny v Bážskej Topole a jedinečnú špeciálnu cenu za pestovanie pôvodného kroju staropazovských Slovákov. Už začiatkom nasledovného roka títo skvelí folkloristi odcestujú do Talianska na 6-dňový detský festival na Sicílii. Tak zaželajme im šťastnú cestu a aby tam úspešne prezentovali tento spolok, svoje mesto a svoju krajinu. Tam zatancujú aj Jelena Ardalová a Andrea Opavská, ktoré nám vlastne dnes večer aj zaspievajú. A spievať bude aj Elena Lakatošová, ktorá má tiež blízko k spevu od malička. A ženská spevácka skupina, ktorú si tiež pozrieme dnes večer, tento rok si bude spomínať podľa mnohých vystúpení, cestovaní a úspechov, lebo sa dostala až na republikovú súťaž pôvodnej ľudovej tvorby, ktorá prebiehala v Gornom Milanovci. Po vynikajúcom vystúpení členkám tejto skupiny sa dostalo aj pozvanie na festival Národné bohatstvo Srbska v Kragujevci, kde prezentovali vojvodinu. Thank you.
vazovské klasy tiež majú za sebou bohatý rok. Majú za sebou vlastne až 3 zahraničné zájazdy. Najprv na Slovensko, na festival do Hrušova, potom do Žiliny a do Belej, na podujatie Dní starej Pazovy. Na Slovensku a neskoršie aj na festival do Českej Oravy. No tiež majú za sebou aj početné vystúpenia doma. Na týchto si vždy rada zaspievala aj Jana Verešová, ktorú čoskoro uvidíme, ako aj Andrea Rumanová a Ema Kočišová, ktoré budú spievať v duete. Dnes večer pre všetkých účastníkov hrá ľudový orchester tohto spolku pod vedením Vladislava Forgáča a pod réžiu programu sa podpisuje Zlatko Ruman. Podporou pre toto podujatie je aj technická skupina spolku Hrdinu Janka Čmelíka, bez ktorej sa ťažko dá realizovať hoci ktorý program. Nemožno však ukázať a povedať všetko na jednom programe, ak vieme, že v tomto kultúrnom stánku aktívne pôsobí okolo 250 členov, práve tak, ako čo nemožno ani prezentovať všetko kultúrne bohatstvo, ktoré si na týchto priestoroch pestujú Slováci už 250 rokov. Práve nasledovný rok je jubilejný a v tom početnými podujatiami oslávime 2,5 storočia Slovákov v Starej Pazove. Tento vianočný večierok je jedným z príspevkov k veľkému jubileu. Čo som ja počula, že jajhoj, že sa vašom dome u mne reči robia, Bože môj. Že sa vašom dome u mne reči robia, Bože môj. Ak sa vašom dome u mne reči robia, že jajhoj, nemyslíš ty, milí, viac poľa nás chodí. Bože môj, nemyslíš ty, milý, viac poľa nás chodiť, Bože môj. Chodievali by k nám, že čierne oči mám, že jajhoj, ale sama boja, mrka obyčaj mám, Bože môj. Ale sama boja, mrka obyčaj mám, Bože môj. Obyčaj na ham pri materi, Bože môj. Veď ja tu obyčaj na ham pri materi, Bože môj. Sreća za mi, sreća za mi, ešte moje očka
Od zajtra sa už naplno púšťame do našej práce, zase nastupujeme s mikrofónom a kamerou na terény, aby sme vám o týždeň priniesli tie najčerstvejšie príspevky z aktuálneho diania. Dnes vám ďakujeme za váš čas, ktorý ste strávili s nami a dovoľte ešte raz zaželať vám do nového roka 2020 všetko dobré, pevné zdravie, kopec šťastia, optimizmu, nech sa vám splnia vaše túžby, želania a nech vás po celý rok zdobí láska, úsmev a dobrosrdečnosť. Dovidenia o týždeň.